Počas týchto prvých dní návštevy Adlimina v Ríme pre mňa osobne takým najsilnejším momentom bolo práve slávenie Eucharistie pri hrobe svätého Petra, a kde som si uvedomil takú jednotu práve našej cirkvi, grécko-katolíckej cirkvi, ktorá v 50. rokoch vlastne mala vyznať svoje svedectvo viery a vernosti katolíckej cirkvi, vernosti pápežovi práve aj v súvislosti s mučenickou smrťou našich biskupov, blaženého biskupa Pavla Gojdiča, blaženého biskupa Vasilia Hopku a mnohých iných reholníkov a nezmerný počet laikov. A tam, keď sme sa modlili, aj to verím v Boha modlitbu, tak aj v tých momentoch tak som prežíval práve aj takú jednotu, ale aj takú modlitbu práve za našich veriacich na Slovensku, gréckokatolíkov, alebo kde sú všade vo svete. To bolo pre mňa také silné, lebo vlastne tam sa o to všetko odvíja. Všetka celá naša, aj taká, poviem, aj identita, aj naša viera, že vlastne tá kontinuita, to pokračovanie tej viery nie je niečo archaické, muzeálne, že ideme si pozrieť do múzea nejaký pekný obraz, ale to je niečo, čo aj nás pozýva dnes, gréckokatolíkov, aj tieto návštevy na týchto jednotlivých dikastériách a sú mi takou inšpiráciou práve preto, aby my sme sa nebáli byť sami sebou, aby sme šli do hĺbky. Aby sme znovu hľadali svoju identitu, kto som, kto je Ježiš Kristus pre mňa. Čo znamená Ježiš Kristus v mojom živote, v prítomnosti, nie to, čo bolo, to už nezmeníme. To je pekne ako fakt, ani to, čo bude, možno sa obávať, ale žiť tú prítomnosť. Hľadať tú krásu života a tú lásku, ktorú kresťan, aj my sme povolaní z nás dávať a robiť a prejavovať ako najkrajšie a najzákladnejšie znamenie našej viery v Boha.